Dnes som urobila druhý skvelý recept a to je môj. Klasicky sa robí z fazule s názvom čierne oko, ale môžeme použiť akúkoľvek inú. Fazulu osúpeme tak, že ju najprv na 12 hodín namočíme do studenej vody. Ďalej budeme potrebovať 2 papriky, olej, vodu, sol, 2 buľony, cibulu, 2 varené vajcia a 1 balenie rýb. Ryby môžeme použiť aj údené. Hustota cesta by mala byť ako na palacinky. Spravíme krémovú konzistenciu. Keď pridáme zhruba deci oleja, už len jemne zašľaháme. Vylejeme na zapekaciu misku. Prikryjeme albalom a budeme robiť pare. Túto misku dáme na spodok hrnca do vody. Hrniec takisto môžeme zakryť albalom a následne pokrievkou. Jedlo paríme po dobu 45 minút.